Vo štvrtok 2. októbra sme s našou kamerou zavítali do priestorov divadla rodiny Švrčkových Beseda, kde sa uskutočnilo televízne nahrávanie obľúbenej československej ľudovej televízie. O hudobnú i tanečnú zábavu sa postarala hudobná skupina Duo Yamaha. Repertoár tejto skupiny je tvorený prevažne ľudovými, ale aj modernými pesničkami či hudobným mixom. Ich vystúpenie bolo i tentokrát zárukou skvelej zábavy. Dôkazom toho bol aj zaplnený tanečný parket. Hovoreného slova sa ujal host z nedalekej Moravy, Karol Kopřiva. Tak som sa vrátil dom a moja buka, co vidíš, že kdyby měl kaťár, ale však má. Ďalším príjemným spestrením programu bola aj speváčka zo Záhoria, Olga Baričičová, ktorá vystúpila spolu s ďalšími dvomi hostiami. Návštevníci za búrlivého potlesku privítali skupinu Kroky Michala Davida. Byly kdysi kroky Františka Hneška, že jo? Ale pan František si neměl moc srdčí, co se týče písniček, takže jsme Michalovi udělali radost s tím, že jsme to pomenovali po něm, to znamená, že Kroky Michala Davida. A to se pokles. V ich podaní zazněly najznámejšie piesne Michala Davida, ako napríklad C-čka, Já chci žít non-stop, Pár přátel stačí mít a iné. Pár přátel stačí mít, co mě za to přijít a nepřestanou hrát, když nemáš kus se spát. Ľudových piesní i moderných šlágrov sa nepochybne postarala o veselú a uvoľnenú atmosféru celého nahrávacieho večera.